ideme gambly tu na počítači s kamarátom Sebom. Áno. A so mnou. Počkaj, ešte raz. No proste, ideme robiť takú tu na tajnú vec, že ideme sa dostať z basy Sebo, Áno. aby sme mohli utiecť do našej Ikei. Takže ideme na to. Áno. Poza mnou. Nevysmievajte sa mi iba kvôli tomu, že ja na počítači mne nejdeš tak dobre hrať. Sebo ty si tam nejakou inou tepkou, či typkyňou. Môžeš, poď, Sebo. A sme tu a ideme hrať. Ideme kopať tunel. Áno. Sebo, aký sme mali dobrý tunel, nie? Dobre, to nevadí proste, ale my sme to už hrali však. Áno, a sme tam skoro vyhrali a ja som bohužiaľ zomrel. Lebo Sebovi sa treba nabiť ten je notebook, no a sa mu vypol notebook, no tak sme tak skončili. No nevadím. Ale každému sa dostane, veď nemusí každý. Sebo, ty máš aké veľké šťastie. Naprosto. Si to zobrala? Nie, ty to máš. Máme tu itemy. Tu v takého, tu nie je nič ešte. Tieto nehaj, potom sa posielajte na nás. Áno. Máme 15 toaletných papier. Tak rýchlo. Dobre, ideme nebudeme otvárať hneď. Na notebooku sa mi to troška zle hrá, ale už sa chcem naučiť aj na notebooku. Lebo tu tieto šipky normálne, ja nemám myšku. A to. Ečko. Mám 4 toaletné papiere iba za toto. A ideme kopať. Ne, som nestihla. Máme tu ponožku. Ďalšiu ponožku. Toto ja nemám v kuse rada. Serus, ujko, pučko. Klap, ča. Ide si otvoriť Česku. A čo dostaneme? Česku, normálne Česku. A máme punkt. Dobre, tak a ja by som to ešte otvoriť. No ja mám rada takú bombu, aspoň by sme mali väčšiu dieru, ale to nevadí, že ju nedostanem. Lebo, no veľká škoda to je, lebo viete, no. Už sa to stalo. Ide si zase otvoriť a poďme Chicken, banana, chicken mám. To. Sebo! Museli kúpať väčší tunel, lebo aby sme sa schovali. Ja budem jesť kuratinku. A to je sa najesť. Hajduše. Chicken, banana. Sebo, ver o tom, že není chicken banana, ale Christmas banana. Vy nepoznáš pesničku Chicken Banana? Starotu. Sebo, ten medek sú také isté, ako máš ty. Vlasy. A fakt? Ja som hrala včera hru a tam bol taký istý ujko, mal také isté tričko, práve tam mal tie legové kocky, mal také isté nohavice, mal také isté okuliare. Mal také isté vlasy, iba mal inú tvár, iný úsmev. Tun. Na. Savci, už máš lepšiu lopatku, to mi nehovor. Skadiaľ tak rýchlo. Cup. A ideme sa najesť.
A ja, a to zase ja nestihnem proste. Musím si pohnúť do tempa. No, Sebo, zober dve. Aha, to sa nedá. Sebo, poďme otvoriť dvere. Mám už novú lopatku, no. Dobre, sa zatiaľ idem najesť. A ideme točiť. A dostaneme chicken. Teraz si bol na obede. Už sa to ide posledný, potom ten za to je. Ok. Ne, ty zatváraš dvere a ja zatváram. Čo potom? Ja zatváram dvere, ty zatváraš koberec. Moja kačička, moja kačička. Ja si tak omtumím. Sebo, please. Toto mi nechá mi vecičky tu na. To sú moje veci, please. Sebočko, dobre? Proste ja musím počkať na deň. A fakt. Sedem trošku. Bomba! A možno aj tu Šimon, aby to nepočul. Bomba. Tu strelím ju tu. Iba tak pomaly, aby ma to nezabil. Dobre. Je fečko. Jeden dupletátý mandík. A to stojí 12 toaletných papier. To si už tak vydražil, nie? 14. Ja mám 14 a ty máš 23 toaletné papiere. A ten dať pompu. Máš za čo? A tu budem čakať na obed. Ideme a pompa ide a pompa to. Sebo, ne. Ja čakám na obed. A už sa má ešte jednu pompu. Sebo, tam tie veci mi nechaj, dobre? A ja čakám na obed. You wanna make me freeze? Say čekára. Always Za now. opening a dostaneme pompu. Počkajte, ja si to idem. Pompučku. A mám 4 na toaletný papier. Ju tam proste idem hodiť. Ups. A mne tam vybuchlo, to je moje Sebo, dobre? Lebo tu som hodila bombu, dobre? Iba ten, kto tam hodí, tak toho to je, dobre? Box. Potom čo tu ešte také je? Kačácina. Sebo, ty máš lepší baťoch? Ja ne. A zajtra si asi kúpim. Aj, no, ja som chcela aj sa okúpiť. Lebo ho potrebujem. Som našla čestku. No a kde je to, čo som chcela skúmať? Tu naj. Sebo, tu najda, čo také? A už mám miesto. Ja asi ešte mám, si myslím. A to už tady trošku pokopem. Ani ja už nemám miesto, Sebo, toto mi tam necháš, že to červené. Sebo. No toto... Ej, toto tu nechám. No ja sa idem pozrieť do môjho baťoha. Mi nechaj to tie motory veľké okolo. Dobre. Toto kladevo. No dobre. Ducky, to je kačička, dáva 3 toaletné papiery. To ten X, to je toto, Sebo, vieš. X, či... Viem. Extingus, tam. Ty máš Dáva iba 2. 11, ja mám 13. Dobre. Box dáva 2 toaletné papiery. Ideme dole.
A už ďalej neviem, čo kto koľko dáva. Uj, se čikara. Ja som v minulom kole mala skateboard. No, teraz ho budeme tým. Omyslia. Omyslia i selomi. Omyslia. Mám 50. No, čo to také? I se čik. To chcem. Takže nás iba. Ja si pôjdem aj sama kupovať, šipka ma tam nemusí viesť. Sečikár. Always say ja. A on tu predá Paťoch a ja na to nemám. Ja chcem Baťoch Sebo, nekupuj si ho. A ja, to stojí 20. To je bomba. To ani ty nemáš na to, Liza. Ty máš koľko? Ty máš 17 aj. Baťu, no, Stojí 20. ideme sa nájsť. Liza, Paťoch. Dobrá, ale či by mi si ho nenechal. Lebo ja... Sebo, poďme otvoriť. Oni si to neotvárajú so s tým Ečkom. Počkať, No a už sa nestihne nájsť. Sebo tam je v zemi už. Ho vidno. On tam kope. Sa nájem. To kolo určite je lepšie než tamto druhé. A ja idem vnúka. Máme kasa 6 a si ide kúpiť ten Paťoch. Nie. A ty máš ešte tam, Liza. Šíba trošku. Nešípa proste. Ne, ja teraz nemôžem kopať. Lebo ja som neodovzdala Ujkovi veci. A ja tu mám pompu a a tu mám pompu. Sebo, nechaj mi ten hrček. Ja chcem balé jednu kapučinu. Toto hnusnú. Balé kapučinu. No. Espresso na senora. Dobre, mám 2 toto, takže ja idem otvoriť zatiaľ, pokým ja naozaj idem otočiť. Tam dostanem burger. 2 burgery mám. No, lebo jeden som si kúpila na obede a tento som si kúpila na... No, nekúpila. Som si stala na obede a druhý som si vytočila, takže... Ja som... A ja už tiež nemám. Nemám miesto, to je v tom a ty si mi ukradol také vecičky určite. A za chvíľku? Ne. Sebo, to si jak vedel. Dobre, ideme rýchlo predať Ujkovi toto veci. A točíme to 13 minút, to není veľa. Pre nás. O, polčas si tu zatiaľ čítam noviny. Čakajte, Mám 22 toaletných papierov. Sem povie, čo on predáva ten. On predáva kuracinku. Čo predáva on? Bombu za... Koľko on predáva, neviem. Ja chcem pompu. No, za 8 plus berem. Dobre, mám lepší baťoch a ja si. No, hej, mám. Idem na obedík. Rýchlo, aby som si nemusela zatvoriť dvere. Nemusím si zatvoriť dvere. Nechcem si zatvoriť dvere. Nie! Veď ale, to není fér. Sebo, otvor dvere. A máme 3-krát hamburger. Ja 2-krát hamburger zatiaľ. A toto je, sa prosím. Ty zatváš koberec. Áno. We wanna make me friends. He said you gotta. Always now. Always now. He said oh me. Oh me say now. He said oh me. Oh me say now. Dobre.
A som bola taká, ako si v kuse, lebo v škole spieval toto. A Vika si to mňau, mňau. To bolo hrozné. Som to až tak stihol. A kde si bol? Seba, ja ti dačo ukážem, ok? Sebo, aha, koľko mám ich. Ty máš ich koľko? Ukáž. Ty máš... Dobre, nevadí proste. Ja som si proste minko. Musela sa na jednu nohu na stoločka opať. A to mala pompa ide. Kupka. Pánku som dostala. Ja už mi sa nič nevodia, ale ja idem von. Keď teda už je noc, či ráno. Cez deň máme otvorenú base, a cez noc... Další obrník a ideme a dostaneme Apple zase. A posledný klad. Dobre, a ja idem ambulín. A som mi hladná. Mám 2 hamburgery a mne to úplne jedno. Proste ideme so štvorkou točiť. Iba jedenkrát a to je cez deň, na obed a v noci. Dostala som striekačku, to je moc dobré si myslím. No a už obed, takže bolo ráno, teraz zase môžem ísť točiť. A sesta, Sebo, otvor mi. Tak. Coca-Cola, no. Takže ja si na striekačku do seba, 5. Som jak kričala. Samo na budúce, keď si budem dávať striekačku, to sa pozri na mňa, ako budem vyzerať. Zatváram dvere. No, už je po obede, takže... No, nemyslím, že po obede, ale že už skončil obed. Tak môžem dať Česku. Ja idem točiť na obed a ešte v noci si budem točiť v našej jame. Som dostala jablko. Tenku sebočko. A už sa mi to... Nie. Teda ma tak zachytilo spievanie, vôbec neviem. No a teraz, Sebo, počkaj, toto bude moje už teda čo? A tu idem točiť. A dostaneme... A ja musím ísť točiť už. Bunker zase. Čo je bunker? Bunker je čo? A dostaneme... Dynamit! Yeah! Keby ja som ho takto... Ja som ho mohla mať a teraz ho ja nemám. A ja už nemám miesto. Gracias. Apel, na čo sú mi 2 apel? Nie som až taká hladná, ale mám tu dostatok jedla, takže som veľmi, ja tu mám ešte dosť pred, minulé, až pred dňa to asi bolo, kedy bude pondelok? Akože zajtra bude pondelok a minulý pondelok som dostala hamburger a som ho ešte dotedy. Dneska je pondelok! Dneska je pondeloček a do školy sa vôbec nejde. Mám 6 a to je lepšie. No, Sabo, ja by som radšej bola v tej base, lebo tu nás som s kamarátmi. Tu nám máme obed a v škole aspoň musíme sedieť, ne? Lepšie tu byť než v škole. Radšej ideme vyložiť veci. Máme si 9.
Ja už budem čakať na obedok. Dneska je pondelček. A zajtra je čo? Útorok. Dobre. A ďalšie apple. Mám 3-krát apple. Môj brat robí... Ja mám 3-krát. Môj brat robí toto, jak sa volá, ubelembone. I... Asi si nezatvojil, ne? No, máš pravdu. A nemusíš. Ja teď pôjdem za chvíľku. A ja chvíľočku poviem. Hej, už idem. Lebo ja si chcem ísť dačo kúpiť, no keď dačo budú mať. Moji kamoši, spoluhráči. On má nový baťoch, ten už mám. On má chip kartu. Tak Ja chcem. ja si ho idem skúšať kúpiť. Nemôžem si ho kúpiť, lebo to je až za 200 toaletných. Lebo za chvíľku, no už ideš, za chvíľku podaj. Pardon, že som nezatvorila bránku, pardon. Som mala robiť ja. Rock. A ja by som už takedy chcela mať normálne, že... Ja už mám novú! Ja som teraz chcela, ja by som už chcela mať normálne, že... A už mám novú toto. Máme čiky. Ideme odbili. So, potom by si so mnou nezahral rybky. Ale nebojte sa, až jak dotočíme. Čo si myslíte, že vás tu opustíme? Čo? Dobre. Možno budeme mať lajky. My sme sa tu rozprávali, že jaké urobíme ďalšie videjko. Sebo my sme, že si na konci, keď tu už je také dačo. A to bude za chvíľku. Viete, aký my sme dobrí. My už tu budeme mať, normálne my sme, jak vidíte, aký dobrí spolu. Sice vám odporúčam to hrať s Dakým a nehrajte to nikdy sám, dobre? Lebo potom sa tu nikdy nemusíte dostať. Že... A mne už tu ukazuje toto. Asi. Dobre, idem ku mojim našim kamarátom. Nová lopata. Na čo mi je tá lopata, keď som teda dostala novú lopatu? Nový bačok. Oni si to s mojím kamošom to iba. Si tam ako prvý asi, Sebo však. Sebo, otvoríš mi? No, dobre. Zase je Coca-Cola. Teraz sa potrebujem nájsť poriadne, takže... Tam je taká partia, čo asi boli gangovia, čo asi mali gang, boli gejovia a robili zle a asi preto sú tu na tá partia. Ja som tu niečo našiel, taký tunel. Seba, fakt. Počkaj, Seba, počkáš ma? Pôjdeme to tunel spolu, iba ja sa musím nájsť. To je nejaký úplne maličký tunelik. Počkaj. Už má konec. Hela. Počkaj. Ja sa iba musím poriadne nájsť, aby som, vieš. Ty si kde? Jaj? Rýchlo zatvoriť panku. Ja som tu, aha, čo našla. Sebo, to mi prosím ťa nechaj mi to. Ty si tam dole. Hej. Nechaj. Ty máš kľúdaky. Ty už máš nový ten? Hej?
A mne už tu konečne hore ukazuje. Dobre, teraz nebudeme robiť nič, teraz je tak širové. Ja tu musím zjesť toľko veľa jedla. Ja som zjedla iba, ja som kofolu z útorka, či z pondelka, som ešte nevynechala. Dneska asi piatok, čo koľky. Povedzte nám do komentáru, že koľko hodín to vidíš. A fakt, koľko hodín to vidíš, ok? Do komentu mi napíšte. Dobre. To nechcem mať čipkávku. Ne. To chceme mať čipkávku. No i baťoch. Ty máš nový baťoch. Ten biely. To chcem. A ty máš ten biely? Ne, ja som fialový. Fialový, to je taký fialový, nový. Fakt dobré, 7 povedať, čo tu predávajú. Inekciami je na čo? Sebo, počkať, kúpim si inekciu a ty sa poď na mňa kúkať, že ak budem ričať, dobre? Možno. Dobre, chcem to vidieť. No. Joj, dobre, tak nič. Mama to, poď vidieť, mama. No. Čo? Ty si to pichol do srdca. Si to kúpim a potom to budeš na mňa asi vidieť. Že ako to budem robiť ja, dobre? Zahod svoje starosti. No, nechápem, prečo si teraz spievam, ale nevadí. Ľudský. Kde je môj tun? A som ti ho omylom zopal svoj. Dobre. Som myslel, že je to niečo iné. Ja mám tu taký krém. Dobre. Ďalší krém. Musí sa to inak vonku. Nie asi. Musíme rýchlo. Tu je zase taký tunel. To som ja vykopal. A iba už potom kopať to. Seba nielen dole, musíme tu mať viac priestoru. Sebo, ale to jakú dlhú dieru už máme? A to mám štyka. Už mám 0 bleskov. I like a song. No. Hamburger, to mi zatiaľ netreba, keď bude obed. A... No neviem, asi mám na to. Ja mám 5 toaletných papierov, lebo sú veľa toaletných, takže... Yes! Pozri sa! To som našiel. No i tu na. Sa si poviem ešte nájsť. Som dostal, to som sedem do toaletných. A ideme kopať. Áno, do toho našho nového slaného tunelu Sebo vykopal. I like a song. To už aké tu máme však. Tam však. Normálne to ešte dole, hlbšie a hlbšie. To
tam teraz. No, tu je ten náš nový. Už nejdeš vonku. Nie. Ja som to ešte nekopala. Ja som už bola vonku. Tiež by som si ešte priala, lebo na toto mi toto nestačí. Proste ja potrebujem nový, ale len. Nechaj ju. Please. No. Ja idem točiť, lebo ja som už dlho netočila Česku. Ja mám už 4-krát ju, takže ona je 3, takže 3. Dúfam, že som všetko zatvoril. Apel, to mi je neviem na čo. 3, idem točiť. Ďalší apel, na čo mi je? A posledný krát idem Česku a ďalší apel. To nemôže byť nič normálne. Apel. Seba, pozeraj sa na mňa, dobre? Pozeraj sa na mňa, lebo si idem peknú nechcel, dobre? No poď ku mne, poď ku mne. Počkaj. Ja sa nemôžem teraz dostať. Počkaj, idem ku tebe. Pekný. Počkaj, idem ku tebe, dobre? Tu si? No, pozri sa na mňa, dobre? Iba troška sa odsuniem, dobre? No, môžem? No, počkaj. 6, 3, 4. Míse. No i baťoch, ten nepotrebujem. No i hotdog, ten zatiaľ nepotrebujem tiež. Ja najdem po obed. Ani ja. To čo je? Nie, veď to teraz mám. Ja mám 4 jablka a jednu Coca-Colu a jednu totu, jak sa volá. Akurát čikit. Čipka logo. Píse. Ty máš tu čip kartu. Ja si na to šetrím. A na čo ti je? Aby som otvorila tie dvere. No a čo keď ja ich tam nebudem mať? Čo keď ten, kto chce ísť do tunela, musí mať čip kartu a ja nebudem mať, to je v tom. Ja čo idem toto rýchlo hľadať a to hneď predávať, lebo ja mám nový baťok, vieš. No. Seba, ja ti poviem, že jak hlboko sme. Matýsek se posral. Dobre, som sa nemala hovoriť. Včera som ten film, kto ho videl. Sebo, ešte toľko nám veľa treba kopať, Sebo. Si sa to jablonku. Nie? Asi. Sebo, ja to nemôžem. Bola nakočná hlava. Už zatali ty plnku. Pím. Pimbo. Dobre, idem točiť zatiaľ, to čo je. Chceš sej, nejsej. So, počkaj, čo mi padne zo šesky, no čestky. Keby nám konečne mohla padnúť tá strela. Chicken, na čo som mi 2 chicken? Tam sú samé jedlo proste. Ja to idem otvoriť asi a dostaneme dynamit. Sebo, tam hoď tam. Hoď. Yes, sir. Sebo, ja už nemôžem dávať do batoha. Ale čo mám toľko batohu? 11 plus dostanem toaletných. 11? Toľko málo? No, a ty tam máš ešte miesto, Lisa? tak potom prečo tam mi nechce ísť, akože? A to musí ísť s lopatkou. No veď s lopatou to robím. A Ale to máš na to kliknúť. vidíš?
Z łopatką masz. A to potom prečo mi tam ukazuje toto? No? No to asi musíš vytejtovať. Neviem. Zatýko potom mať na TikToku. A ty ho za to plankuj sa ok. Mhm. To už bol obed. Bude. Tak potom no. Opili. Paťar. Dobre, som zatvorila bránku a potom ty chod zatvoriť koberec. Sa vypol natáčanie. Čo? Máme tu ďalší diel o ukopaní a držení. A máme part 2. No, mne sa zatiaľ mobil nevypol, takže ja som poho. Nechápem, prečo som tu, keď tam sa dá ísť. Lebo už tu máme na toto najlepšiu, najlepší tunel. Seba ako, prečo ja nechcem ísť? Sa tu asi bukla. Seba som sa tu asi bukla. Mne nejde šipka hore ani. Už som sa nejak zasepol, potom je Čo sa stalo, more? Ja prečo píšem to do komentáru? Ja nechcem písať do komentáru. Sebo, už mi dá komentár. Sebo, ale veď ja tu mám komentár, vzruž mi ho. Ten komentár tam. Vidíš, a to mi nejde, to je piči. Počkaj, nič. No, teraz. Ako zruším ten komentár? No, to je v tom. Počkajte. Dobre. Mám komentár už. Som plne idem dole. Mám na chipkautu, musíme počkať, aby som mal chipkautu. No, tedy bude rozlejte, tedy budú niekto predávať. Je tu, aha, čo som našla. Ja sa aj tým pozriem, že niekto mi predáva chipkautu. On tu predá paťoch, on jedlo, a on predá chipkautu. Mám iba. Tu by mal byť východ. To je zbraň? Nie, to je box. Mám už novú lopatku, takže som poho. Ja potrebujem eta, takže dávam. Máme nový tunel. Čo to fakt sa tu musíš tak tlačiť.
Veľmi sa Ja buchol. už viem, čo idem urobiť. Pozor, to Betty nemusí a ja idem vyskúšať toto chipkautu, že niečo bude urobiť. Kamoši, poďme do kuchyny. Som tu otvoril novú miestnosť. Fakt Sebo otvoril novú miestnosť. Sebo, aj mi niečo nechaj. Coca-Colu. Teraz prvýkrát skačem. Som tu ja nikde neskakala. Za 100. Za 100. Musíš šetriť sa. Ja by som sa tak prosila. Iba Sebo, on mi ho zoberie, vieme. Ja si neprosím. Doesn't matter when me to watch ever in me. Mám 56 toaletných. Takže ideme kopať ďalej. Chcem povedať, že kto čo predáva, ale nevadí. O chvíľočku tam bude žltá tota. Neviem Sebo to, že aké jedlo dostanem, alebo inak cíku. Som sádok. Jemína, baby, čúna. Ahoj sa poslal a vypúhne. My už sme na poslednom Áno. Yes. Sme na poslednom. Ináč už budeme v tom. Viete, tu sme na poslednom, ako Sebo, prečo nemôžeme kúpať? Už sa chce byť s nami hrať. Zase už dneska nebudeme môcť zohrať. Ja idem už kopať posledné patvo. Mám 64, a chvíľočku budem mať 6-7. Ideme. Som omylom nezatvorila bránu. Ale ešte bude obed však. Potom zatvoríš. Ale nejdem asi na obed. No akože ja mám jablka, ale dostala som na obede minulé jablko, ja som ho akože vôbec nezjedla. Takže keby tam bola, že konečne Coca-Cola, alebo Coca-Cola mám akože 2, ale... Podívaj sa. Tu, dole. Čakaj. Ideš po... Si všetko zatvorí a... Nie. Lisa, ty máš všetko zatvorí, až tak na mňa počkaj. Ty ani plánku nezatvoríš. Samo kašli na obed. Proste fakt kašli na obed. Už ani není obed. Čo? Už ani není obed. No, konečne. Už si tu. Bitch, I say what I say. Ideme. Tu. Pozrite sa. Ó, to je taká upotovka. Pozrite sa, nová animácia.
Hej, uputávka sebo. Uputávka, či jak to bude? To je nová. Utekáme. Sebo... Mňa zabil. Nemusíme zase všetko znova však. Či som nevyhrala? Lebo proste, ty si povedala utekám, ja som išla, on už bol za mnou, takže... Ideme. Jaké to je? Neboj sa. Sebo ja už nehrám proste, lebo ja nemám myšku ako ty. Jak asi mister hovorí? Doľava. A robila sme to hrali 46 minút a 32 sekúnd, 43. 19 sekúnd. A to videnia a Čau a zahrajte si to aj vy, ja vám pošlem tú hru. má 25. Čau. Čau. Tá hra sa volá takto, tu máte hore nadpis. Vám tu ukážem. No, tak sa ho. Hra sa volá... Počkaj. Vaša hra sa volá takto tu na hore. Takže keď ste si to prečítali, zahrajte si to určite. Tak, čauky.